Dobrý deň, prajem Martin Kapitulík. Ja skúsim pomenovať, ako vidím ja ten problém a skúsim vám navrhnúť také riešenie. Možno maličké čiastko, ale riešenie. Celý problém je, že vychádzate zo štúdie pána Tabačka, na základe ktorej sa urobilo 1000 parkovacích miest v meste, z toho zhruba 400 na Slovenkách a do roku 2014 máme sa naplánované urobiť v meste ďalších 2000 miest. Ako ste nastúpili na úrad, tak odtedy sa neurobilo len jedno parkovacie miesto. Takže myslím si, že zbytočne sa vyhýbate tomu, že ten problém nie je vážny, lebo čiastočne ste tú súčasnú situáciu spôsobili aj. Možno k tomu čiastkovému riešeniu. Poďme postupnými krokmi, zastavme tie nezmysly, ktoré napríklad chcete robiť. Ušetrili ste nejaké prostriedky na národnej ulici, chcete ich vraziť do nejakej nezmyselnej analýzy, či tá dlažba, ktorú ste položili, vydrží. Ešte jedna vec. Čiže skúsme takéto prostriedky zbytočne si mi neplýtvať a napríklad vraziť ich do nových parkovacích miest na Slovenkách. Taktiež, tuším, jeden internetový denník vyrátal, že ako ste zdvihli platy vedúcim pracovníkom na úrade, ako ste prijali nad stav oproti roku 2010 zamestnancov, tak za to by sa dalo urobiť 1500 nových parkovacích miest na meste. Pán Davaček, chápem, že kampaň začala, chcete upútať pozornosť, ale ja vám to neverím, tak som to určite málo. Ale toto nie je o kampani, ktorá znamená. Pani, poďme sa vrátiť k tomu problému a poviem aj k tomu, čo ste povedali. Čo sa týka tých čiastkových opatrení alebo čiastkových parkovacích miest, je pravda, že sme nepostavili žiadne parkovacie miesto, ale preto, lebo sme išli filozofiou, poďme na to z inej strany. Nebudem sústavne doliepať a aj tak ten problém nevyriešime, pretože sústavne bude tých parkovacích miest tam, kde sa dajú spraviť dnes málo. To za prvé. Čiže išli do toho filozofiou nejakého nadhľadu, z nejakého pohľadu prijať normálne riešenie. Ale firmu, čo sa týka národnej ulici, ja by som ťažko hovoril o nejakých nezmysloch, lebo vidím, že absolútne nie ste v obraze, o čom to je. A neviem koľko, neviete jednoducho, o čom to je. Národná ulica, ušetrili sme nejakých 10 000 bez DPH, skúšky, ktoré sme dali spraviť na privátne, aby sme sa sami ubezpečili, že je v poriadku, že sa nedoláme tak, ako tá predchádzajúca. I napriek tomu, že sme dostali všetky certifikáty, chceme si to overiť, pretože stále je možnosť stiahnuť na peniaze, ktoré sme ešte nezaplatili. Takže, dámy a páni, to je zase o nejakej predvídavosti. Ak všetky skúšky budú dobre zaplatené, nech sa páči. Ale ak skúšky, ktoré si robíme sami, vyjdú zlé, tak samozrejme môžeme zadržať peniažky zhotoviteľovi. A podotýkam, že aj tento projekt neskončil žiadnym dodatkom a navyšovaním a tak ďalej a tak ďalej. A myslím, že Národná ulica je urobená dobre a že si ľudia tu bez zaslúžili. A čo sa týka 10 zamestnancov, opäť absolútna neznalosť problematiky. Vážený pán Tabaček, či Kapitulík, prebačte. Ak sme my prijali 10 ľudí naviac, keď som nastúpil do úradu, tak sme tak urobili preto, lebo na stole bolo 1200 nevybavených stavebných povolení a žiadostí. Nebol tu urobený žiadny projekt Európskej únie. Mali sme obrovské problémy s... Jednoducho, dámy a páni, počkajte, ja nemám dohovoriť. Neviem, pani, kde ste šikovní, aj z toho inteligentní chlapci. My sme tých 10 ľudí prijali, preto aby sme mohli urobiť tie podložnosti, ktoré v minulosti mali, a dneska už sú tí ľudia prepustení. Takže tú prácu sme museli urobiť. Museli sme dobehnúť niečo, čo niekto zameškal, urobili sme a ľudia išli preč. Takže toľko k tým zamestnancom. A očakávam teda od vás, aby ste dali nejaký konkrétny návrh v rámci svojej kampane aj v riešení mesta, ako by ste si predstavovali vy riešiť konkrétne túto situáciu. Ďakujem. Ďakujem za vaše ďalším a kľudne vám ponúkam takisto miesto v nejakom pracovnom týme. Ja sa mi prosím vás ohláste na môj mail, ktorý isto si hoci nájdete. Povedzte, že chcete a ja vás isto privolám, zavolám na konštruktívnu debatu. Ďakujem. To by sa komukoľvek.